A co se počuť? Prešova chodzeli. Dvojo bratové. Milana Janči bol. No. Larga mal dcery. No. A chodzeli tu na návštevu. No. A boli aj na prázdniny. Vieš. No. A potom sme brali, vieš, trebalo zobrať gumáky, vederka a trebalo ísť kamene dvíhať a chytať draky, aj sluhy hľadať. Hľadaj.